Dobrý deň, bratia a sestry. Započúvajte sa do biblických zamyslení Tesnou bránou. Dnes je štvrtok 1. januára 2026. Božie slovo je dnes pre nás napísané v Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole od 1. po 6. verš takto. Nech sa vám srdce neznepokojuje. Verte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám azda povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu povedal: Ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Niekedy sa modlím za ľudí, ktorí rozhodujú o vojnách. Bože, daruj im všetko duchovné požehnanie. Nech získajú znovu zredenie. Nech sa oživí ich duch a svedomie. Nech sa radujú z príbytkov pripravených v nebi. Nech sa snažia o ne a nie o cudzie územia. Vlastne každý z nás rozhoduje o vojnách, hoci sú len malé. Hoci pri nich netečie krv. Pán Ježiš však povedal veľmi jasne, že pod prikázanie nezabiješ patrí aj každý, kto sa hnevá na brata. Kto by bratovi povedal hlupák. A kto by mu povedal blázon. Stále teda zabíjame vzťahy a potrebujeme zmenu myslenia, teda pokánie. Zabíjame najmä preto, že máme strach. Kvôli tomu Pán Ježiš začína slovami: Nech sa vám srdce nestrachuje. Verte v Boha a verte vo mňa. Iným dôvodom je, že chceme pre seba viac. Ale čo je viac ako nebo? Čo je viac ako večné príbytky uprostred Božej lásky? A tie nám Pán pripravuje, stačí mu veriť. Teraz sa možno opýtate: Dobre, chcem žiť správne a nezabíjať. Ale kde nájdem cestu k láske, ktorá vydrží aj nadávky a nevybuchne? Tou cestou je Pán Ježiš. K Otcovi, ktorý je láska, nás privedie jedine On. Vložme sa mu do rúk, nech nás môže premieňať zvnútra a viesť. Nech prichádzajúci rok nie je obdobím vojen, ale spásy pre večný život. Modlíme sa. Bože, ďakujem za Pána Ježiša, ktorý je cestou k Tebe z našich vojen, strachu a trápení. Odpusť, že sa často zameriavam na pozemské ciele a potom niečo zabíjam. Veď ma Tvojím duchom, nech slúžim Tebe, darcovi večného života. Dnešné zamyslenie pripravil Peter Dubec. Vo svojich modlitbách dnes pamätajme na modlitebné spoločenstvo. Prajeme vám požehnaný a hojný rok 2026. Prajeme vám požehnaný deň.